sa deje? Si ešte v práci? Nie, už som to v podstate skončila. Ja som ešte u nás v robote. Mali sme menšiu oslavu. Pamätáš? Hovoril som ti o tom. Áno, áno. Spomínam si. Trochu som si vypil. Mohla by si ma vyzvihnúť, keď pôjdeš domov? Hneď teraz? Ak môžeš. Počkám pred chodom. Mhm. No dobre. Idem. Tak, ahoj. Ahoj. Budem musieť už ísť. Sľúbila som manželovi, že ho odveziem domov. No a ako mu vysvetlím toto? Ty už na niečo prídeš. Ako vždy. Dobrý deň. Dobrý. Dal by sa u vás do zajtra odložiť tento kožuch? Dá, čo by nie. Dostanem 3 eurá. A s týmto lístkom treba zajtra prísť. Ahoj. Ďakujem, že si prišla. Jasné. Radšej si nechám auto cez noc tu, ako by ma mali zastaviť policajti. Môžem ťa odviezť aj ráno do práce. Mám voľno. Na koľko ideš? Až po obede. Predtým mám zubár. Aha. To je čo? Čo? Lístok z úschom mne. Našla som ho v práci. Na čo si ho vzala? Tak ja neviem, môže tam byť niečo cenné. Chcela som to ísť zajtra zistiť. Počkaj, to je pri stanici. To mám po ceste k zubárovi, môžem sa tam zajtra ráno zastaviť, ak chceš. No to by si bol zlatý. A možno je tam niečo pre teba.
prosím, ja natáčam sa. Kde si bol tak dlho? U zubára bolo veľa ľudí. Bol si ten uschovník? Áno. Myslím, že sa potešíš. Postav sa. Čo má byť? Akože čo? Prečo krásne zachovali golie? Polárna výška? Nepáči sa ti? Nie, pekný je. Určite ti ho budú kamarátky závidieť. Určite. Mal by som už ísť do práce. Zoberieš na teba? Áno, prezlečiem sa. To si tá zmia z úschovu vypije. Ďakujem, Zlata. Večer sa vidíme doma. Jasné, pa.